Bolesť v tvojom kolene môže pochádzať odtiaľto. A v tomto videu ti pomôžem zistiť, či je to tvoj prípad a ukážem ti niekoľko cvikov, ktoré môžu tento problém dokonca úplne vyriešiť. Fenomenálne. Svaly na vonkajšej strane lítka, teda na zadnej strane nohy, obopínajú koleno zo zadu. A je neuveriteľné, koľko fyzioterapeutov akoby zabúdalo na tento sval, keď idú liečiť nejaký problém s kolenom. Predstav si, že jeden z týchto svalov ťahá viac ako druhý, alebo že sú oba napäté. To sa prejaví na tvojom kolene, bude to prekážať tvojmu kolenu a spôsobí to bolesť a opotrebovanie, ako keby si mal zle nastavenú geometriu kolies. Je to pravda. Toto cvičenie deaktivuje hlavné body napätia vo svale, v lítkových svaloch, vo vonkajších svaloch lítka. Navrhujem, aby si toto cvičenie najprv robil iba s tou nohou, ktorá ťa bolí, pretože tak potom môžeš porovnať jednu nohu s druhou a zistiť, čo sa naozaj zmenilo. Prvý krok. Chcem, aby si nohu položil a posúval ju po boku stoličky. Takto. Pozriem sa, či to tak bude lepšie vidieť. Tak, hotovo. Takto sa ti podarí dosiahnuť na sval jednoducho, bez toho, aby si sa musel krútiť alebo si ubližoval chrbtici. Druhý krok. Použiješ brúško palca alebo brúško niektorého prsta, aby si našiel hlavný, najväčší bod napätia. Zistí, že si ho našiel, pretože je to bolestivé miesto, je tvrdé, stuhnuté, zdá sa, ako by tam bol uzol, alebo máš pocit, že je to narazené. Ak dokážeš, len ak dokážeš, hľadaj ten bod tu, v tomto prechode svalu. Vidíš? Keď pritlačím nohou o zem, vidíš, že sval tu vyskočí a tu dole je časť šlachy. Takže medzi tou časťou, ktorá je hrubšia, pozri, zatlačím, medzi tou časťou, ktorá je hrubšia, vidíš tu? Vieš, medzi tou hrubšou časťou a tou, ktorá je rovnejšia, práve v tejto oblasti budeš hľadať tie body. Doktor Alexandre Mota, neviem túto oblasť na sebe nájsť. To nie je problém. Brúškom palca hľadaj bolestivý bod. Našiel si prvý, ten najviac bolestivý, tvrdý, áno, citlivý, boľavý. Uvoľníš tlak a jednoducho tu zostaneš. Udržíš rovnaký tlak od začiatku do konca po dobu 1,5 minúty. Pocítiš, ako sa sval uvoľňuje. Bolesť sa zmenšuje, sval sa uvoľňuje, už to viac netlačí. Dobre? Po minúte a pol jednoducho prejdeš na druhý bod. Toto urobíš na 3 najhorších bodoch. Dávaj pozor a keď zdvihneš prst, koža zostane vpadnutá, ako by tam bola diera. Viac ako 30 sekúnd je to znak, že máš zadržiavanie tekutín alebo opuch v kolene. O chvíľu o tom poviem viac. Keď skončíš s 3 bodmi, postav sa, pohni nohami, trochu sa prejdite a porovnaj jednu nohu s druhou. Budeš cítiť, že noha, na ktorej si cvičili, oveľa ľahšia, koleno sa pohybuje voľnejšie a máš väčší pocit stability. Toto napätie, ktoré siaha až do lítka, je zvyčajne to isté napätie, ktoré pochádza zo všetkých svalov na zadnej strane nohy. Pretože ide o myofasciálny reťazec. Je to akýsi reťazec svalov, dobre? Takže toto cvičenie teraz zlepší jednoducho všetky tieto svaly na zadnej strane nohy naraz. Budeš ho robiť v ľahu. Je dôležité si vyzúť tenisky, mal som si ich vyzúť skôr. Nebudem robiť vtip o tom, že našťastie internet nemá vôňu. Môžeš byť pokojný. Ľahneš si s nohami otočenými k stene, chrbtom na zem. Môžeš si tu dať vankúš, aby si sa cítil pohodlnejšie. Noha, ktorú budeš naťahovať, ktorou budeš hýbať, ktorú budeš uvoľňovať, tu natiahneš a opreš pätu o stenu. Nechaj koleno čo najviac vystreté, ako ti je to pohodlné, a nohu čo najviac uvoľnenú. Keď už budeš v tejto pozícii, budeš robiť tento pohyb nohou. Dávaj pozor, ľav. Vidíš to? Áno. Pritiahnite si chodidlo k sebe a vráte ho späť. Pritiahni si chodidlo k sebe, kým nepocítiš príjemné natiahnutie. Bez nútenia, bez bolesti. A potom ho vráť späť. Tento pohyb budeš opakovať. Udržiavať rytmus alebo spraviť 60x60 opakovaní a pre tých, ktorí nemajú trpezlivosť počítať, nastav si minútu a rob opakovania, koľko treba. Keď dokončíš 60 opakovaní alebo minútu, vráť sa, sadni si znova, pohni sa, prejdi sa. Porovnaj jednu nohu s druhou a povedz mi, čo sa zatiaľ zmenilo. Osvetľovací tím, prosím, dostavte sa na natáčacie miesto. Osvetľovací tím, prosím, dostavte sa na natáčacie miesto. Z diaľky.
Hlavnou ťažkosťou pri uvoľňovaní tohto napätia je, že lítko tvoria 3 svaly a je jednoducho hrozné vidieť toľko fyzioterapeutov, toľko odborníkov, ktorí sa snažia tento stretching robiť nesprávne, ktorý spôsobuje viac bolesti ako samotné natiahnutie. Nedá sa to však. Starať sa o naše koleno musí byť jednoduché, musí to byť ľahké. Najinteligentnejší spôsob, aký poznáme, vyriešiť to, čo nášmu kolenu prekáža. To prinesie úľavu od bolesti. To uvoľní tvoje koleno. Bude voľnejšie, ľahšie. To urýchli liečbu, ktorú už podstupuješ. Aby som ti v tomto procese pomohol, mám 2-týždňový cvičebný program, ktorý môžeš robiť doma. Každý deň sú to 3 rôzne cviky, aby si stabilizoval koleno, zarovnal celú nohu a začal so spevňovaním. A ako vždy, odkaz na program T. Adorno od Joelho je v popise. Či už pre tých, ktorí chcú viac informácií, zistiť ako to funguje, opýtať sa na niečo, alebo pre tých, ktorí chcú začať program alebo vyskúšať 7-dňový test. Poďme na to. Tento stretching, ktorý budeme robiť, je stretching, ktorý zasahuje časti svalov. Dodrž správne poradie. Začni naťahovanie zvnútra smerom von. Prvým krokom je, že si urobíš valček. Pozri, valček z handry na podlahu. Dobre? Keďže to pôjde na zem, musí to byť handra na podlahu. Však, prosím. Polož špičku nohy na tento valček, pätu nechaj na zemi a teraz jednoducho posuň koleno dopredu. Môžeš sa oprieť o stenu. Dobre? Vidíš to? Áno. Dobre? Výborne. Posuň koleno dopredu, nechaj pätu na zemi, až kým nepocítiš hlboký stretching v lítku. Vydrž v tomto natiahnutí niekoľko sekúnd, 10 až 30 sekúnd. Ak zvládneš, začni pohybovať prstami na nohe. Pozri. Zdvihni prsty, spusti prsty. Zdvihni prsty, spusti prsty. Rob to, kým neuplynie minúta. Kto nedokáže hýbať prstami, nevadí. Stačí zostať v tejto pozícii a vydržať natiahnutí 1 minútu. Potom si natiahneme vonkajšie svaly. Odtiaľ to stačí urobiť krok dopredu a vystrieť koleno. Pocítiš, že ten ťah siaha až ku kolenu. Opäť 30 sekúnd zostaňte stáť a 30 sekúnd pohybujte prstami. Kto to nezvládne, nech zostane minútu stáť a udržiava tento príjemný stretching. A je tvoje koleno uvoľnenejšie, ľahšie alebo pevnejšie? Po cvičeniach urob túto sériu raz alebo 2-krát denne. Uvidíš, že každý deň sa tento sval viac uvoľňuje a vytvára menej napätých bodov. A pamätáš si, ako som ti hovoril o zadržiavaní tekutín, o puchnutom kolene? V tomto videu ti ukážem cviky na odpuchnutie kolena a nohy. Ak ti dnes dokážem pomôcť, nezabudni zdieľať toto video s niekým, kto má bolesti kolena alebo nejaký problém s kolenom. To je všetko, o čo ťa žiadam. Daj toto video tomu, kto to potrebuje. Zatiaľ sa lúčim, veľké objatie a dovidenia na budúce.